Poď, Kika, už sa zapoj, Kika. Ťaj, Boris, ťaj, on si dostáva. Tam akorát 3 zabí. Hore ľava. Ešte Damian. Tak, Damian. Boris, návrat. Maťo, bež, Maťo. Sedlo, hore ľava, sedlo, vyhrávame si, Boris, poďal. Boris, návrat, kde si, Boris? Ešte, Kika, môžeš loptu. Vyhraj. Ťaj, Matúš, ťaj, si rýchli, Matúš, ťaj. Poď, hraj. Tam ostane krvavené, to budú vedieť. Napadaj. A dopredu, tak. Dobre, Kika. Dáko pre seba, rozostavenie. Ondri, Boris, rozostavenie, Boris, kde si? Natiahni to. Poď sám, postavený, vyhráme. Poď, sedlo, hraj. Ideš, Vicky, toho. Poď, Viktor. Tvoja lopta, Kika. Daj mu Matúš, dopredu hráme, Matúš, nie dozadu. Matúško, dopredu. Poď, Matiáš, poď. Poď samo, Boris, pýtaj, Boris, daj mu. Poď, hraj, vyváža. Už ho máš. Šírka, sedlo, šírka. Poď, Vicky, poď. Daj. Červený, poď, auty. Bránime, Kika, hráčov. Nezbehne ti tam, Vicky je tvoj. Matiáš, tvoja. Výborné. Poď. Damian, zoberí si hrávka, hop. No jo. Čaká, že bude strieľať z diaľky. Sú také veľké brány. Boris, návrat. Teraz. Poď, Boris, hraj. No jo. Zatváraš, Kika. Chodíme hráčov, hráča, Boris, hráča. Matúš, dávaš hráč. Bránkár do ruky, bránkár. Samo. Matiáš, bránka, Damian, Dobre to bolo. Teraz pozove! Kika strela! Matúš proti lopte, Matúš! Výborne, Kika! Super, Kika! Pozeraj sa tam! Pozeraj sa tu! Damienko! Samo! Si si zmenšil tú loptu s očami. Poď, hraj! 1-0! Poď, Boris, zahráme! Boris, ale nestrelal Miriska, Boris, máš dať po kraji! Poď sedlo, šíjaj! Poď sedlo, hraj! Hore hlava! Sedlo, prečo nehrá? Damian. Hraj, Boris, povek si ju! A už prihrávka, Boris. Poďte ďalej očiari. Boris, začni prihrávať. Poďte ďalej očiari. Za to nikoho nebaví, Boris. Boris, poď vyššie, poď, Matúš, hraj, Matúš, poď! A ťaž sedlo, ťaž! Boris, poď vyššie! Dobre, hore dám už. Hore hlava! Teraz, Vicky. Dobre. Do autu, Vicky. Kika, kde si, Kika? Tam si ostala, musíš sa... Vicky, musíš odkopnúť do autu. Hraj. Auty zelení majú aut. Poďme vyššie, halo, vyššie, Tomi. Poďte vyššie. Nie do autu, ty kumák, toho zrazu. Nelka, čiara! Samo nie do autu. Poď sebo, poď, hráme. Maťo, bojuješ, Maťo! Poď! Filip! Artur! Sebo, návrat se! Hore hlava! Daj, Oliver, daj mu! Daj si, poď! Samko, nie, Samko! Teraz! Alek! Maťo, poď, Maťo! Alek, daj! Tak ho ty nepozeraj! Poď! Ešte, Maťo! Nelka, ideš ty! Nelka! Nepozerajte sa na noho! Hore sa mu, super! Návrat, Sebo, návrat! Nelka, pomáhaj, Nelka! Teraz, Nelka, loptu! Výborne, Adam! Maťo, nestráť! Nelka, hráme ďalej! Stále bojuj! Maťo, bež, odťuj! Počiare! Dobre. Čúvaj, Tomáš, čúvaj! Čúvaj! Nie dozadu, dopredu. A dopredu vykopni, Nelka. Nelka, musíš loptu zobrať. To je ono. Adamko, ty si prvý pri lopte. Výborné. Sebou, začneš hrať. Nelka, šup. Kde sme? Obrán útočníci. Maťko, musíš im pomôcť, ešte si nemal súboj. Zelený. Zelený aut. Maťko, behaj.
Si to zober, obchádzať, tam robí strieľovanie. Prosím, kúšku do voľného priestoru, nedohráš. Poď, rýchlejšie. Tomi za tebou, Tomi, cúvaj. Tomi, cúvaj, ruka ihriska. Tak, a teraz. Alex, šírka. Maťo, ty. Alex, skore si daj. Pozor, pozor. Iď. Cúvaj, Alex, cúvaj, cúvame. To je ono, Maťo. Alex, poď, Tomi, zaj. Daj, Neoji, utekaj tam. Ešte. Aj, škoda. Tam, pod sebou, hraj. Teraz, Maťo. Ešte, bež, Maťo. Ideš, utekaj. Irávka, poď, to je ono. Výborná, Oliver. Daj sebou. Poď za mnou, Adamko. Výborne sa mu. Maťo, nesi. Poď sebou, návrat. Ešte. A výstrel. Ešte, vystrel. Aj, ušla mu, škoda. Ešte, a vystrel. Samo do ruky, samo. Poď ale, a daj mu. Nepoberaj. Ešte. Poď, Tomi, daj mu, Oliver. Výborne, Adam. Pod sebou. Samo, vydýkaj, dobre. Samo, poď, striedame, poďte dole. Veľka, neboj sa, vystrel. Poď sem. Samo, vlážiš? Padaj. Adamko, dobre, Adamko. Adamko, ľudneskú strelu, dobre. Pozri, obehrá, on tam ostane stáť. Tam aj nezapája sa vôbec. Maťo. Krajčo, návrat, Krajčo. Veľka za tebou. A výstrel. Dobrá, super. To však na takú bránu. To by som aj ja dal. Dúfam. Či? Áno. Nemôžem povedať nejaký tača. Markíza, pozor. Jobi, návrat. Vystrel, neboj. Škoda. Pekná. Maťo, vy nestojte pri sebe, poďme, po lopte. Odlá lopta, samo, odlá. Poď, Jobi, auto sa hraj. Poď, Veľka. Teraz. Poďme hore, Krajčo, poď vyššie. Veľka. Poď, Miško, Pekná to rozťahne. Poď ďalej. Dobrá, hádže aut, červený. Poď ďalej. Červený majú, poďte ďalej. Krajčo, hádžeš aut. Miško, nechaj loptu. Adamko, nezabehne ti. Samo toto. Jobi, nábeh. Dopredu. Veľka, lopta. Výborne. Zakry. Ešte. Miško, hraj. Ešte, neboj sa, zakryte. Maťo, vybojuj loptu. Hore hlava, Miško, hore hlava. Vybojuj. Dobrá, Miško, nevadí. Poď, potočíme každý hráča, Miško. Najdi si hráča. Také bránia. Miško, dopredu. Vypadá, že 20 gólov Poď, bude. Jobi, získaj, Jobi. Nie tak. Hovoril som ti, že máš vykopávať. Super, Dominik. Jobi, hore hlava. Lopko, to nemôžeš tak nahrávať superovi. Maťo, už sa rozbehni. Nelka, loptu, neboj sa, Nelka. Prihrávka, Miško, prihrávka. Ten sa zlakol samka. Ajo, bez faulu. Bez faulu, Krajčo. Wow. Miško, haju. Poď hore, pozor. Haju. Áno, hraj! Maťo. Veľká počiarej. Jobi, nábeh. Nestoj tam stále. Jobi, začni hrať. Vystúkúšaj. Veľká, do! Poď dole. Adamko. Boris, prebereme sa. Poďme dávať. Hraj. Napadaj. Dozadu. Poď hraj. Poď sedlo, napadáme, Matúš, napadáme. Zelený majú. Zelený. Obranu máš obranu. Ondrej, zadu, ostaň.
Volta no time, že Tomáš Kovič. Poďme. Artur. Janko, útok. Janko, útok. Matúš, Matúš, súboj! Nepozeraj sa stále! Artur, obrana. Začni robiť súboj, Matúš! Artur, obrana. Napravo, sedlo, naľavo sedlo! Sedlo, naľavo sedlo, poď! Vystrel! Vystrel! Ježiš. Ondro, čo tam rozstojí? Tak ty musíš brániť! Nepozeraj sa! Jeden doprava, Filip, rozdielte sa. Poď sa mu dlhá ide, obsadil hráč, tak dlhá! Moje! Matúš, A vystrel! Nepozeraj, Matúš, nepozeraj! Poď, poď! Matúš, do lopty, Matúš, nepozeraj! Neskáč tam, poďme do hráča! To je ono! A znova Matúš, poď! Ťaj! Ťaj, ťaj, poď sedlo, ťaj sedlo! Ťaj sedlo! Bežatku dole, nevyko! Boris, ale sedlo Nevykočajte pred to, bránou. musíte ísť dolu. Matúš, proti lopte, koľkokrát to hovoríme na tréningu, nestoj! A už napadá... Filipa, strieľaj aj z ďalky. Ondro hráča, Ondro vyššie! Neskáč, Filip, Artur, nechod Sedlo, tam, tu na hlavo si sedlo. Nechod tam, Artur. To je ono, Matúš, výborná robota. Zelený aut, Ondro, cúvaj! A vystrel! A Matúš na svoje. Poď, sedlo, hore hlava. Nevyleď. A ťaj. Nevyleď. Matúško, preber si tú loptu, Matúš, a pracuj s tou loptou. Matúš, hore! Do útoku, Matúš, hore! Máte za sebou jedno. Boris, pozor, daj To tvoja, Poď, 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 dobrá, Janko. daj, dobrá. Nohu, Artur, nohu. Daj. Janík, útok. Ale hýbaj, Janko, hore, lebo chceme do toho. Daj. Poďme. Filip, nie tak. Filip. Dotlačí tam. Výborná samo, to je ono. A už Alexra, hop. Není sme dobré. Artur! Vzadu je hráč! Nechod tam. Auti. Cúvaj, zelený aut. Neutekaj všade. Poďme sebo, naspäť. Filip. On to prehral všetko. Cúvaj, poď dlhý aut. Oliver, ty. Potiara. Tak, to je on, to už je. Tu hodíš. Poď a znova sem, poď znova k tomu Prehodí. hráču. A prehod, Filip. Tomi, za tebou je hráč. Chod za ňou, Tomi, chod za ňou. Ťaj sebo, ťaj. Poď. Ťaj sa, Filip. To je ona. Poď, Oli, bum. Dobrá, super, Sebo, super, Oli. Olino, ten rýchlejšie, dobre? Prvý dotyk lepšie, Dobre, vystriedajú, sadíme počkaj. hráčov a hráme. Počkaj, vystriedajú. Damian, hráme. Alek, dáte z toho Kroky na hráča. bránu. Cúvaj, Sebo, cúvaj, ide dlhý. Dominik. Sám. Prosím. Ešte, poď Matias, na nohy. Domko, kľud a vykopni ju. Damian, chod! Matias, doľava hráča, Matias, doľava! Výborne, Sebo, chodíme, hráme. Poď, Poď Alex. Matias, tvoja. Bližšie, Tomáš, bližšie. Damian, Poď a strieľaj! To je smola. Matias, hráča, Matias! Sebo, poď hore, poď dlhý, podávaj dlhý. Pre seba, hraj. Poď, rob, Sebo, nestoj. Mati, poď! Výborná, Alex, daj si. Dominik, nevadí. A čo máš tu hlavu? daj loptu do stredu, poď. Nechytáva. Hraj, poď a napadáme, Miško, Nemá sa poď, to naučiť hrať. Miško, hore, vedľa Jobiho. Damian, Ešte vyššie, Miško. poďme mať. Dominik, dobrý výkon. Miško, tam.
Daj, Miško, hraj, poď. Jobi, nepozeraj, Jobi, hraj. Hraj ešte. Dobrá, Viki! Dobre. A on mu daj, Krajčovi, hop. Matias, bež, Matias, napadáme ich. Viki, pozor, neboj sa počúvať, keď hrajú. Zatváraj, Miško. Potom mi povieš. Poď, Miško, súboj. Poď do súboja. Ale poď, Matias. Hraj, Matias! Krajčo, rozum, nie stratiť loptu. Viki, cúvaj. Damian, ber si ju. A ideš, Kika. Choďte dopredu. Out. Damian, choďte dopredu. Jobi, nepozeraj, Jobi. Však stratíš loptu a pozeráš sa. Daj mu, Miško. Poď po čiare, daj mu, hop. Hop. Cúvaj. Matias. Vyvážaj. Krajčo, návrat. Návrat, Krajčo. Jobino, to je nepripravené. Zbytočne sa plaší. Jobi, všade sme neskoro. Poď rýchlejšie predvídame. Miško, napadaj, Miško, súboj. Damian, dopredu choď. Poda mi. Ranka. No. No, dobre, rýchlejší. Kráčuj, Matias! Jobi, hore, natiahnite to. Damian je voľný. Artur leží na Rančo, zemi. tu je ihrisko. Tak do ihriska hrajte. Do ihriska, hop, to je on. Zober Jobi a ťah. Teraz poď, Miško, poď, Miško. Poďte ďalej od ihriska samo. To je ona, Jobi. Miško, výborne, Miško, to je on. Krajčo. Daj. A už napadáme, poď, Miško, poď, Jobi, hop. Dávaj, napadaj, Miško, súboj. Nechaj ho hrať. Jelka návrat, Jobi návrat. To je ono, Krajčo, výborne. Pripravi sa jednička. Matias, preber si ho! Jobi, oreláva. To je Viki. Jobi, javo, Miško, výborná. Jobi, tu je on, toto ťa potrebuje, poď hraj. A už napadaj, poď, Miško, napadáme. Čiže dala Kika gól. Tam sme nešli spolu. Jobi, volí, prečo napadáme. Damienko, dopredu choď. Nepozeraj na druhý, ale poď proti lopte. Dobrá, striedaj. Dávaj. Poď napadaj, sedlo. Matúš, napadáme, Matúš. Dominik. Tak nie, skoro si im prihral. Sedlo napadá, Matúš vedľa neho. Poď. Dobre. Dominik. Ondrik, hráme. Do súboja! Poď, Matúš, poď. A ťahaj, Matúš, si rýchli, poď. Dobrá robota. Ondro, hádžeš na Ondro. Matúš, dopredu, Matúš, útočíme, máme aut. Nemu, Matias. Pauli, zelení majú, Poď, vystriedaj zelený. Damian, poďte, vystriedaj. Adamku, rozťahni mu na prihrávku. Máťo, bež. Hraj, Ondrik, s ním, Ondrik. Máťo! Ranka. Sedlo, máš to zatvorené. Máš voľného Borisa, máš voľný priestor. Maťo! Podľa Maťo, poď, návrat. Nelka, ty! Hop tu! Sedlo, voľný priestor, hľadaj, voľný priestor. Ondrik, pýtaj, Ondrik. To je ono, Matúš, poď, pokračujeme.
Ondro háče, out, Matúš do útoku, hore. Boris zadu, Boris, zostaň zadu. Nabíjame, Matúš, sedlo. Hore hlava, sedlo. Maťo, bež mu odtiahni. Adam, tvoja je. Nie, utumujte. Boris, výborná, Matúš, prečo nepýtaš loptu? Len Matúš, daj, aby ti pridal, Matúš, poď, ty si dať go. Dávaj, buď aktívny. Poď hrať. Hľadaj. Boris, skore loptu. Poďte ďalej, očiak. Cúvaj. Matúš, ty obstaň hore. Boris, cúvaj a pozeraj na loptu, Boris. Poď hráme. Daj, Boris, daj. Výstrel! Ale na červené. Červený vypichnul loptu, zelený ho kopol, je tak? Dobre, kto sa dotkol lopty? Červený. By som nesúhlasil. Daj rozhodcovskú. On išiel streliť. Išiel streliť, červený vypichnul loptu, zelený ho kopol do nohy, do faulu. Tým pádom bránil hore potom, tak je to jedno. Jano, to je jedno, Jano. On však hovorí, že to je jedno. Daj. Nevylej. Oj, ono. Na veci ju. Ide dovnútra, Nelka. Poď, ešte, Ešte Nelka, neboj. Ondrik, zapoj, Ondro. Boris, hore hlava. Krásne to, sa nestáhnutý na tým. Matúš, hore hlava, tu zhraj. Dobrá akcia, nevadí, poď hráme ďalej. poď, poď ešte, máme. Utekaj. Matúš, hráča, ten čo hádže má. Amo. Nabehnite mu niekto. Poď pod sedlo, Matúš. Matúš, tam máš Teraz hrať. ty, Adam. Drži ho. Zelený majú, majú do zeleného. Poď. Polož si Maťo, loptu a rozohraj. žij, Maťo. Komu hodilo? Maťo, žijeme, poďme. Hráčov, Boris, súvaj. Matúš, tam máš dievča. Brankár. Stredám, poď stredať. Čakajte si to, stredáme. Poď, dávaj. Poď a hrajte, kto hráme. Výborná, pod sebou, poď hore hlava, rob. To je ono. Za bránou. Na čiaru, Oliver. Olino, vypúšťaj si tú loptu, zase hovoríme o tom istom. Sebo, návrat. Poď, Maťo. Dober mu to. Nelka, Maťko. Beháme. Olino, už si zastav tú loptu, Oliver. Maťo, dober. Maťo, do čer. Nelka, poď ešte. Adamko tam hráč. Máš tam loptu. Tomino, dobrá myšlienka, ale s citom, nemôže ísť za čiaru. Poď, Oliver, dobre, poď, hráme. Nepadne Alek, nechaj padnú. Dobre si vzdaj. Zelený aut. Maťo, žij. To je ono, Pekko. Tomi, počiare vyvážaj. Ešte. Tomi, nie do stredu, Tomi, počiare vyvážaj. Tomino, nemôžeš dať do stredu, počiare, si krajný hráč, pokrají hráč. Nemôžeš stratiť loptu pred bránou. Samo, nechaj vystredať, poď vystredať. Dobre, na prsia preboja, že neviem, čo sa ste postavili. Ja vás nepoznávam. Kaj, Oli, kaj, hore hlava, to je on. Pokračuj. Tomáš, vyššie, Alex, vyššie. To je on. Kaj, a hore hlava.
necúvať. Dobre? Oproti ním treba ísť. Vždy. Stále dopredu. Jobi, Orelava. To je Jobi, to je ono. Jogové cvičenia teraz. Vidíš, ty si aspoň natrenovaný, ale my... Veľká brána, no. Keď prídeš z jednej strany na druhú. Miško, Orelava, Miško. To je ono. A už prihrávka. Nevadí, pokračuj, Miško. Poď. Pokračuj. Jobi, voľný priestor hľadaj. Voľný priestor hľadaj. Napadať tvoja. Nečakaj na... Elka, pika, Eli, daj. Eli, otáčame. Orelava. To je ono, Eli. Výborne, poď, pokračuj. Filip, tu je osmička, sám. A dopredu! Poďme! Červený padol sám. Dobre, Filip. Buď pri ňom. Eli, hore hlava, rozmýšľam. Jobi, chrbári, Jobi, proti lopte, Jobi. Čekaj mi na tú loptu. A pekne hrajú. Rozsiahnu sa, nahrávajú si. Už Krajčo, už Sme udaj. takí individualisti. Ťahaj, Miško, ťahaj, Ten jeden individualista chýba hned. Návrat, Eli, priprav. Jobi, Orelava, Jobi, veľa. Krajčo, komu Krajčo? Orelava, Krajčo, nie na svetlo. Dvaja, poď, Orelava, Jobi, Orelava, to je ono. Ťahaj, Miško, ťahaj. Dobrá, Miško, dobrá, nechaj, Miško. Jobi, kope roh. Dominik, chytaj, Dominik. Krajčo na hlavu. Aj Miško na hlavu, Elka vzadu. Hráča si nájdi. Rok, položí, tak. Filip, tu je voľná devina. Artur, tam je, vidíš ho? Mať Artur. Obráni, Jobi, no. Z druhej strany obráni. Tak. Trojku. Jobi, Filip, neutečí vám pozri. Franka ešte nám aj tretiacu chybelu. tak, dobre. Poď a hraj. Filip, pohyb. To je ono. Damian, ideš, Damian. O, Damian. Ale veľa. Krajčo, kam ideš, Krajčo? Dojel, ty Krajčo. Vystrel. Pekne. Dozadu, ty nechci No, konečne aspoň strieľ. Niekde. Elka, zbrzdí, ty mu zoberieš loptu. Ivo, buď pri tej osmičke. Keď sa už daj, pozri, Krajčo hrá. Poď, Miško. Už im to nepomôže. Tak bude to menej potupné. Ťaj hore, Miško, ťaj. Poď, Jobi, poď. Výrávka, Miško, to je ona, Krajčo. Ťaj. Od Kristián. Poď, ešte utekaj, zajde na mňa. Dobre, poď vystriedaj, ne. Striedame, postriedaj. Dobre. Poď, Jobi, dole. Damian, vyššie. Bez faulu, lopta iba lopta. To je on. Pozri, na svoje. Hop, a hráme. Sedlo, pozri, máš tam Matúša. Matúš, pýtaj si loptu, Matúš, nepočujem ťa. Poď, poď. Matúš, napadaj. Adam, bež. Sedlo, šírka. Pauli, zelení majú. Teraz nemá loptu, tak teraz je faul. Postav si ako.
Teraz kopni na bránu. Vicky! Matúš, hraj Matúš, nepozeraj sa! Poď napadať! Poď Matúš, behaj, behaj! Skôr jeden základný polčas. Poď na svoje! Polčasov? Hraj! Poďme loptu, Kečko, rozostavenie, Matúš hore, sedlo hore, natiahni to, poď, veľké ihrisko. A teraz ideme útočníci do pohybu. Poď, Boris, zatváraj, hraj, poď mu si uhrať. A výstrel! Super! Matúš, pôjdeš proti lopte, prosím ťa. Za to dievčaťa už 5-krát predskočilo. Čo? Ale aby sme ich 7 zranili. Na červený začíname sebo, dávaj. Tomi, hraj, nenechaj pod tomu brankárovi. Zober si loptu a už hraj konečne. Filip, Tomino, neboj sa hrať, pomeň. Si tu na to, aby si hral vstupal. Nie, aby sa pozeral. Útok je tam niekto. A dopredu! Zatváraj, poď sem, Tomáš. A do lopty. Hore hlava. Kukni mu. No! Tomáš, hraj! Ak nebude to také zlé s mama. Hlavne daleko od našej bránky, aby to bolo. Tam nikoho netreba pýtať. Teraz je tam aj taká silnejšia štýlka. Aby som ich nestriedal. Nemajú ani ako u nás. Nehajte im loptu, poď, súvaj. Majú červený, poď. Adam, poľavá ruka. Oli, poď hore, poďme hore. Dominik. Cúvaj, Vicky! Vítaj, loptu. Hej, tam. Roh je Dominik. Dominik, oni majú roh. Áno, sebo, poď. Samo. Alex, Adame, hraj sa do toho hráča, poďte ďalej očiari. Hraj, Poďo, Vicky. Poďo, Kávka, do lopty, Eli, do lopty. Aj, au. Nepozeraj sa stále, čo je s tebou, áno. Dobre si hráča. Ale hráča, poď. To ne. Určite, ale o 2-3 góly prehrávame, najmenej ešte. Nie do... Škoda. Ešte do? Cúvaj, Vicky! Vicky, cúvaj, Vicky! Dobre. Vika, neučite z Nikika. Môj bude skoro oslava. Kto nemôže? Jeden! No, k tebe neostavili skoro. Bežiš, Vicky, bež, nedaj mu! OK. Teraz si to spaluvala, ešte kurvláza. Zavri stred, na čo si tu? Hej, Oliver, zavri stred, poďme bližšie k sebe, sebou, do stredu, poď, ešte.
Hraj! Teraz napadá, poďme ďalej. No, už máme loptu. Kolino, buď si loptu pustíš, alebo kopeš z prvej. Tak si ju preber. Stále tá istá chyba. Preber si loptu. Rozohraj, Dominik. Len si preber loptu. Ponapadaj, vyskaj teraz. Sebo návrat. A výstrel! Keď sú lopta na polovicu, poď. Zostan brániť. Bráň. Poď, Matias, poď! Do ruky! Ale jaký on? Že sám išiel odtiaľto do bránky. Si daleko, Damiano. Dajú tam, Matias. Poď, Olikaj! Dobre. Dávaj, pokrydaj. Eli ostáva. Máte žalbelka. Hore, krajči, hore, vyššie. Matias, tu máš hráča. Hore, vyššie. To je ono. Neboj sa. Poď po ňom! Matias, Poď, Matias, do noho. Zober mu to. Damian, ostáv v strede. Máme! Zelený, poď. Preber si. Jobi, návrat, Jobi. Obedi ho. Jelka, súboj, Eli, súboj. To je ono. Damian, stred, Damian. Hráčov, hráčov! Jobi, Jobi, hraj. Ešte. Podaj, Jobi. Jelka, vidíš to, keď dostupí hráča, nezískame loptu. Poď, neboj sa. Hraj ďalej. Tam už dajú domov. Dobre. Miško, hore ľava. Podávaj, ber loptu. Ty si bol kritický na ňo. Nechaj, Miško, utíkaj hore. Treba. Poď. Jobi, nábej, Jobi, pýtaj. Jelka, kľud. Krajčo, Eli, poď, bývaš. Výborne. Eli, ty, Eli. Poď, Matias. Počiare, Jelka, počiare. Jobi hra, hop. Jobi Poď, hra. Damian, zober ju. Výborne, Eli. Matias, neprestávaj. Poď, Jobi, hážeme ja. Aj, čo tu stojíš? Hráča. Poď. Kedy sa tá joga cvičí. Jelka, super robota, to je ono. Áno. Keď dožijeme. Hraj. A už napadáme, Miško. Poď. Skúšal sa. No, však hovorím, že... Poď, hráme ďalej. Neboj sa, tam musíš ustrať. Filipko si obrana teraz. Poď, Miško, napadaj. Poď tam do lajny, Matias. Výborne, Kepso, super, teraz to bolo výborná robota. Haló, cúvaj, za tebou len hraj. Musíš ho mať pred sebou. Jelka, Eli, hraj, Krajčo, radšej, Kepso. Výborne, Eli, Krajčo, výborne. Super. Kepso, stávaj, Kepso. Výborne, Eli, to je ono, bravo. Poď na dlhý výkon, hop. To je ono. Poď, Miško, poď, musíme uhrať. Damian, hodí k ním, Damian, dobrý. Matias. Aj, dám im ho, ešte. Hore ľava. Chrbát, Krajčo. Nevíš, my sa tlačíme cez troch hráčov. Tam si to zaberú a dostaneš gól. Matu, a proti lopti. A napádam stále hráča. Poď, a dve veci na starosti. Ale naši sú tretí. A už Matu, napadá. No jo, a už máme loptu. Poď na svoj. Ruka. Poď
Matúš, poď. To je ono, Matúš. A hore ľava. Ťaj. Dobre, Matúš, nevadí, návrat. Ondrík do stúbrača. Výborne, Ondro. Bravo, Ondrík, bravo. Chyť ju. Dobrá robota, poď na svoje. Si hľadám hráča, Matúš, napadáme. To je ono, Matúš, poď, pokračuj ďalej. Sedlo, šírka, sedlo, nie v strede. Dobre, Milu, vykopni. Boris Lop, Adame, vykopovať, poď. Jasné? Stojíš stále v strede, nedá sa ti prihľať. Sadil na to. Poď, Matúš, hráme ďalej. Poď, Viktor, poď, ešte Viktor, polopte, poď. A vystrel. Dobre, poď. Áno, Matúš, vidíte, to ide. Zrazu si začal behať a už aj dávaš góly. Poď, hráme ďalej. Hore ľava, sedlo, hore ľava. Pozri, sedlo. Tak tu máš dvoch voľných hráčov. Boris, toto vieme uhrať, Boris. To ti nemusí odkopávať lopty. Toto ty musíš uhrať, Boris. Obsadíme hráčov. Sedlo nemá hráča. Sedlo. Adamko, poď bránu. Matúšo, poď napravo. Vika, počkaj na ho. Adamko, poď bránu, Adamko. Dobre, Viki. Sedlo. Tu máš miesta. Poď sem. Stále si to preberáš do stredu. Viktor, za tebou, Viktor. Viki, za tebou máš hráča. Hore, poďme, Ondro, hore. Dostupíme hráčov. A už súboj, Ondro. To je ono. Výborne, Ondri, super. To je ono, Ondri. Boris, uhráme to, Boris. Hore ľava, Boris, kľud, uhraj. Daj si sedlo naspäť, sedlo, nevidíš ho? Vika, poď. Daj mu to naspäť a odskočíš, že on ti dá loptu za obraz. Nevlačí, poď za. Sedlo na tvoje. Nie je kľúčka do hráča. Dávej, Boris. Hojelo, Boris. Koná robota, poď. Ondro, háčiš out. Strídaj. Samko, vyme sa s Filipom. Filip, hodnite sa za Damko. Ale bližšie. Áno. Ne. Poď. Hore ľava sebi. Dobre, Filip, poď. Poď, Filip. Bez faulu. Tak sa do ruky. On to fauloval. Ešte. Musíš do tej lopty, Tomino. Hraj, neboj sa. Vyhrať futbal. Len to musí vyskúšať, Tomi. Poď. Dobre, Andrej. Výborne, Kekso. Poď. Viki, sťahuj sa. Oliver, Maja. Viki, poď mu pomôcť, Viki. Viki, pozraj sa. Vyhraj loptu. Tam stojí? Dobre, ahoj. Napadaj, poď. Pod sebo, poď. Alek, tu poď. To je ono, Tomi. Tomino, výborne, Tomi, to je ono. Poď, Tomi, nie ruky bol. Nemaj ruky bol. Hraj, behaj. Nestoj.
Výborne tomu, vidí, dominu. Dáme ruky, nemaj ruky. Poďme, behaj. Artur, Nelka si útok. Filip, Nelka s útokom. Hľadajú. Stále to tam. Odneli dopredu. Čakaj, dobre. Skôr na sebo. Stredaj, stredami. Miško, poď Miško, napadáme. Jobi, Orelava. Orelava. Poď ešte, daj ho. To je ono. Eli, Orelava. Poď ešte. Uraj. Janka, uraj, počiari. Bravo. Poď Miško, poď, hraj. Ešte, poď. Poď ešte hraj, Miško, ešte. No je ono. Jelka, vyššie, pýtaj Eli, Krajčo, pýtaj. Poď hráme. Poď hore. Jobi, napádaj, Jobi. Dopredu, ideme dozadu necháme. Ale. Miško, hore, Miško, do útoku, Miško. Poď, neboj sa. Čoka, musí, poď po ňom. Pozri, on stojí na pravo. Janko, teraz ty! Ale nemajú fotky tam. Nemajú fotky aj sú. Víka von. Poďme, Miško, super robota. Miško, odstaň tam pri nej. Miško, vykopuješ. Damian. Tak. Janko, poď. To bol pekný výkon. Roh. Ja by som to tiež rád zrobil. Ešte máš trénovať. Ja, ne, on. Už je tam. No. Stále hovorí, že to pôjde po zemi. Damian, hlavu na čo máš? Ne, nedaj si otrhnúť. Poď, napadáme vás. Poď, napadáme. Artur, stále ti dojde. Proti lopte a súboj. Poď. A už je tam. Áno, výborná akcia. Hráči sa nepredvírajú cez hráčov. Poď, stále hráme, chalani. Stále hráme na plno. Nechcel, do brány, lebo dostaneš gól. Damiana, domov tu nahraj. A bež. Tak. Poď, hraj. Tanka, pobesila, choď. Podu, strídaj. Veriu! A vystrel! Super! Však treba strieľať už od polovičky. Poďte na takú bráničku.
Proti lopte, sedlo, proti lopte. Uraj, uraj. Damian, môžeš kopnúť, Damian. Ježiš, to také veľké. Dosť daleko a ešte nie je ani na čare. Mario. Damian, malá brána je. Matúš, behaj, nestojíme. Teraz im to dá. Dobrá. Ten bránka normálne letel. Jak spomalil v závere. Super. Tiež